Dobrý večer, na dobrou noc, macko z plíšu zpěva vám. Volaju ma, macko uško, lebo směšené uško mám. Huncut jsem a rád se hrám, s humorom je preca fuška. Všetky děti rád já mám, to je heslo macka uška. Hoc je za oknom mráz, neuškodí, keď si pred spaním vyvetráme izbičku. Ano, ano, čistý vzduch a vitamíny, to je najlepší prostředok proti chrípke. A prečo vám to hovorím? Dnes totiž ochorela teta Chrum Chrum. Ahoj, zajačík. Ahoj, ahoj, macko. Aj ty sa tešíš na ovocný pohár? No pravda, že veď taký pohár, ako robíte tá Chrum Chrum, nedokáže nikto na svete. Určite. Všetko je v ňom. Pečené jablka, maliny v cukre, aj slivka, to všetko poliate čokoládou. Mňam! A mohla by v ňom byť ešte aj mrkvička. Dobrý deň. Dobrý deň. Oh, macko, to asi nie na dnes sme dostali pozvanie. Krokro, na dnes, aj keď dnes sa nebude konať nič, ochorela teta, samozrejme. Nechoďte sem, chlapci, stačí, že chrípka položila mňa. Želáme vám skoré uzdravenie, teta. Oj, ďakujem, ďakujem, a tak či tak to bude trvať niekoľko dní a úbohé prasiatko. A krok, vôbec nie som úbohé, teta, ani trošku nie som úbohé. Tu už lekára napísal, čo treba. Ešte aj injekcie. Teda naozaj je všetko v poriadku, len neviem, do čoho sa pustiť najskôr. Rozdelíme si to. Ja pôjdem do lekárne a zajačik ti pomôže poupratovať. Alebo naopak, macko, veď vieš, aký som rýchly. Pobežím do lekárne ako výchor a ty pokojne poupratuj. A po ceste sa zastav u mami Králičkov, aby prišla tete pichnúť injekciu. Nešikovne spúšťaš, požičaj mi sáky, ukážem ti, ako sa to robí. No. Hraď mi sáky, sú moje. Hraď mi ich, sú moje, už si mi ukázal. Čo, ukážem ti ešte raz? Dobrého nikdy nie je veľa. Sadaj. No, sadaj. Juhu. To je tvoje? Bolo by ho treba vybrať. Recept! Musíme šať do lekárne! Čo to je? Čo to je? No to je iglu, taký dom, v ktorom bývajú eskimáci. Haha, iglu? Toto že je iglu? Ukážem, ako sa stavia naozajstné iglu. Vidíš ho, eskimák s dlhými ušami. Och, beda, kde je môj recept? Musím utíkať do lekárne. Povedz si mamičke, že ju prosíte tá Chrum Chrum. Ale čo vlastne? Pán doktor, o injekciu. Čo? Kto? Sebe má dať injekciu alebo pánu doktorovi? Ale čo by, tete Chrum Chrum? Ahojte. Dobrý deň. Dobrý deň. Prišiel som po lieky, pán lekárnik. Tak si stan do radu. Pozri sa, koľko chorých tu čaká. Ale ja
som zdravý ako rybka, pán lekárník. Im skôr. Prečo sa ešte nevrátil zajačik? Trvá mu to dlho. Dobrý deň. Komu mám dať injekciu a akú? Vraj ochorel pán doktor. Ale nie, teta Chrum Chrum. A injekciu môžete pichnúť, až keď sa vráti zajačik z lekárne. Roh, roh, asi bude lepšie už, keď pôjdeš po neho. Psíček, nevidel si zajačika? Ale áno, vzal mi sánky a potom stratil recept. Nevideli ste zajačika? Ale pravdaže, zničil nám iglu, potom stratil recept a potom utekal do lekárne. A toto je čo? No recept, prosím, je trochu mokrý, viem, ale ak chcete, môžem vám vysvetliť prečo. No, tak králičky budovali iglu. To je taký dom pre eskimákov. A no čo sa smejete? Radšej mi to vysvetlíš inokedy. Teraz nemám čas ťa počúvať. No, tak toto je proti kašlu, toto proti horúčke a toto sú injekcie. Ach, zajačik. Ďakujem vám, môj lekárnik. Prečo ti to trvalo tak dlho, zajačik? Čo vieš, aký bol dlhý rad? Všetci boli chorí a... A ty si, prasiatku, urobil medveďu službu. Viac starosti ako osohu. No, teta tam leží a čaká. Mama králičko prišla, aj ona ťa čaká. No, tak aby si vedel, masko, druhýkrát budem upratovať ja a ty budeš bežať do lekárne. Vieš? Teta potom dostala injekciu a hneď jej bolo lepšie, ale v posteli si poležala aj tak niekoľko dní, lebo chrípka je chrípka. Aj my jeme vitamíny, aby nás obišla. A ešte niečo, už nehovoríme medvedia služba, ale zajačia. Dobrú noc. Postielok, veď už mesiac svietí, rozlúčte sa s mackom. Dobrú noc vám, deti.